150, 200, 220, 240, 300. Vlastne som chcel povedať, že definícia balistiky, prípadne hodina fyziky by bola o mnoho zábavnejšia, ak by učiteľ previezol žiakov v Audi RS7. Získali by presnejšiu predstavu o kilowatoch, efektivite spaľovania benzínu, o pozitívnom prínose turbodúchadla pre motoristický svet. A v neposlednom rade by žiaci mrkli očkom aj do histórie motorizmu, aby tam našli modely ako Audi S1 a najmä Audi RS2. V Ingolštate totiž ako prvý porušili dogmatickú kombináciu športového auta s karosériou typu coupé či sedan a vykolajili tak myšlienky mnohých motoristov. A vo svojom ťažení pokračujú ďalej. Dôkazom posúvania stoviek kilowattov do pozornosti prakticky zmýšľajúcich motoristov je aj táto Audi RS7. Osobne sa mi A7 páči najviac z celého portfólia Audi. Odznak RS posúva jej atraktivitu až na samotný vrchol. Oceňujem spôsob, akým dizajneri dokázali zapracovať zadnú časť štúdie Lamborghini Miura do dizajnu 5-dverového liftbacku. Bezrámové dvere by mala Únia povinne zaviesť namiesto trápnych emisných noriem a spracovanie niektorých detailov v interiéri by Audi mohlo vyučovať na univerzitách. Audi RS7 reprezentuje ideálnu kombináciu dynamiky superšportu, istoty pohonu quattro a litrov využiteľného priestoru. Je toto ideálne auto? Zrýchlenie vám nielenže zoberie dých a dobudnete dojem, že cestujete časom. Pravou nohou kontrolujete búrku z výfukov a musím povedať, že ich zvuk je neskutočne návykový. Každé podradenie sprevádza prblanie a strieľanie do výfuku. Jednoducho budete radiť, aj keď nebudete musieť. A ak si myslíte, že tento motor je iba prečipovanou verziou agregátu verzie S7, tak sa mýlite. Spoločne majú oba modely iba blok motora. Všetky ostatné vnútornosti boli vymenené alebo upravené. Vehemencia, s akou toto auto dokáže zrýchliť zo 150 na 200, sa môže porovnávať jedine so superšportami typu Ferrari, Lamborghini, a to všetko v rodinnom aute. Ilúzia, že Audi RS7 sa dokáže predvádzať iba na diaľnici, podobne ako Mike Tyson je použiteľný iba v ringu, je mylná. Napokon Mike si zahral aj vo filme a celkom mu to išlo. Až na to spievanie. Každý správny motoristický fanúšik vám povie, že na to, aby ste si užili, potrebujete zadný pohon. Minule som na tomto kruháči driftoval z BMW M235i. Dokážete si tento kruháč užiť aj z Audi RS7? Samozrejme, záleží na vodičovi. Sústava diferenciálov pracuje v prospech vodiča tak, aby si mohol na každom povrchu a za každých okolností užiť množstvo zábavy a maximálny výkon 560 koní. Krútiaci moment vrcholí hodnotou 700 Nm a s touto gigantickou silou a pohonom quattro by ste dokázali z parlamentu vyťahnuť kompletnú vládu. Mýtus Audi sa zrodil na šotolinovom povrchu a svoj talent dokazuje aj Audi RS7. Toto je pôda Audi. Tu sú 4 kruhy doma.
Pod pneumatikami RS7 sa však najčastejšie ocitne asfalt, takže kilowatový dialog so zákrutami musí vyzerať ako z rozprávky. Extrémna porcia výkonu vás vystrelí z každej zákruty. Šialene rýchlo. Narazíte však na jeden problém. Rovinky sú príliš krátke a na konci každej máte na tachometri rýchlosť za hranicou slušnosti. A práve preto brzdou budete zachraňovať svoj holý život. A verte mi, že v niektorých chvíľach sa budete aj úprimne modliť. Audi RS7 drží na ceste briliantne. Pohon Quattro funguje tak, ako má, no porcia výkonu na kolesách vás neustále drží v strehu. Musíte si strážiť emócie. Musíte byť bdelý, ostražitý a aj skúsený šofér. Ak sa chcete na vidieckých cestách zabávať viac, musíte ubrať zo svojich nárokov a zvoliť si napríklad Audi RS4. Po pár dňoch jazdenia z Audi RS7 som mal iba jedno želanie. Za volantom Audi RS7 by som chcel vrátiť čas. Chcel by som sa vrátiť do doby, kedy som na ohúrenie celého sveta nepotreboval maximálny výkon za hranicou 500 koní. Áno, chcem sa vrátiť do doby, kedy vám stačilo 315 koní na to, aby ste šokovali celý svet. Práve Audi RS2, ktorá vznikala v spolupráci s Porsche, dokázala spopularizovať turbodúchadlo, presadila pohon všetkých 4 kolies a umiestnila ho do ohniska záujmu všetkých motoristov. A 4 kruhy sa definitívne presunuli zo šotoviny na asfalt. Dodnes má RS2 kultový status. A už dnes patrí medzi zberateľské kusy, ktorých hodnota neustále stúpa. Takže je to lepšia investícia ako peniaze uložené v banke. Áno, Audi RS7 je šialene dobré auto, ktoré vám predvedie konštruktérov a skutočné limity fyziky posunie tam, kde by ich väčšina vodičov bez asistencie elektroniky nezvládla. Doslova ponúka dynamiku Ferrari bez nevýhod, ktoré superšporty majú. Za jeho volantom si však musíme spomenúť na toho, ktorý to celé začal. A originál je iba jeden.